prečo by sa mala pokračovať ďalej vôbec so životom. Toto je práve to, že veľa trans ľudí takto rozmýšľa, keď nemáme šancu dokončiť našu tranzíciu, prečo sme sa snažili dlhé roky. V mojom prípade 4 roky som sa snažila a ešte oveľa dlhšie predtým, než som začala medicínsku tranzíciu, som sa snažila, aby som bola niekým, aby som bola sama sebou. A teraz vlastne to musím zahodiť, pretože nemám žiadnu budúcnosť. Anna Záborská je späť. Tento raz sa nesnaží obmedziť práva žien, ale práva LGBTI plus ľudí. Spolu s ďalšími ultrakonzervatívnymi poslancami predkladajú návrh zákona o genetickom teste pri úradnej tranzícii. Dnes proti tomu protestujú stovky ľudí. Mne vo všeobecnosti vadia tie zákony, ktoré sa snažia teraz predkladať a začína teda zasadať parlament a začínajú rokovať a bude tam aj opäť otvorená téma rodných čísel, bude tam otvorená téma materníc a potratov a myslím si, že je veľmi nevyhnutné, aby sme sa postavili čelom týmto kresťanským fanatizmom. Je to niečo strašné a bolí ma z toho srdce. Protest pokračuje pokojne, niektorí ľudia zdravili protestujúcich vlajkami. Teraz ideme okolo teplárne a protestujúci skandujú mená obeti teroristického činu. Matúša Juraj! Matúša Juraj! Matúša Juraj! Matúša Juraj! Čo vy si myslíte teda, že ide o propagandu a nie o orientáciu alebo identitu? Prepačte, už to asi bude za chvíľku hlučno. Ja si ju v pohode pamätám. Je to vážna téma, poďme sa o nej rozprávať. Pokiaľ viem, tak na tejto schôdzi bola zarodená a znašla mi koniec, takže zrejme sa o nej hlasovať nebude. Poďme sa o tom baviť. Áno, poďme sa o tom baviť, ale naozaj mám pocit dosť agresívnej propagandy z jednej strany. A mali by sme sa tu rozprávať, či to teda nebude mať aj zhubné následky možno na deti, ktoré sa týmto nejako dajú inšpirovať. Vidíme to na prieskumoch z Ameriky, kde pred pár rokmi bolo pár percent ľudí, ktorí sa cítili transrodovo a dnes sú to výrazne, výrazne vyššie čísla. Nič sa nezmenilo, len jednoducho propaganda zafungovala. Títo ľudia sú možno aj nahnevaní, pretože oni sa cítia vymazaní zo spoločnosti a sami hovoria, že Anna Záborská a podobní politici im nechcú dať nejaké miesto v spoločnosti, že ich chcú vymazať, že ich chcú jednoducho zničiť životy, lebo to má naozaj reálny dopad, prakticky, na tie ich životy. To je ich argument. A lekárska obec takisto argumentuje, že to nie je odborné rozhodnutie preukázať sa genetickým textom. Toto hovoria lekári. No ja si jednoducho naozaj hlboko nesúhlasím s tým, aby sa chlapi, ktorí sa prerobia na ženy, zrazu súťažili v ženských kategóriách. To, čo dnes vidíme po svete, to je úplne na hlavu postavené niečo. Nesúhlasím s tým, aby chlapi prezlečení za ženy alebo prerobení za ženy zrazu mohli chodiť do ženských šatní. A keď mi tu niekto teraz takto bude kričať do ucha, tak vidíte, že títo ľudia... Pozrite sa, že títo ľudia sú absolútne arogantní ľudia, ktorí nemajú nič spoločné s... Pani policajti, asi by som zasiahla, lebo... Po konflikte s Igorom Matovičom organizátori podujatia tvrdia, že z jeho strany bolo všetko cielené. Údajne sa prišiel s Davom rozprávať už pred natáčaním.
Podľa nich je tiež absolútne jednoznačné, že agresor bol práve on a od januára spôsobuje systematický útlak transrodových ľudí. Bývalý premiér tvrdí, že s útokom nezačal on a na podujatie neprišiel cielene. Podľa jeho slov prechádzal do svojej centrály, keď ho zastavila jedna z účastníčiek protestu, ktorá sa s ním sama začala rozprávať o témach týkajúcich sa LGBTI+.